Krásny večer. Tohtoročné cyklistické dobrodružstvo s názvom Tour de France vyvrcholilo slávnostným dojazdom do Paríža. Petrovi Saganovi, ktorý finišoval druhý, sa nepodarilo vyhrať záverečnú etapu. No to nič nemení na veci, že na najslávnejších pretekoch sveta urobil Slovensku opäť obrovskú reklamu. Poďme na futbal. Po minulotýžňovej prehre Trenčína sa ďalšie prekvapenie na úkor majstra nekonalo. Zverenci trénera Ševelu svoje zaváhanie odčinili a pred domácimi priaznivcami zdolali Senicu 3-0. Pod Dubňom videlo 3000 divákov skvelý futbal a gólové hody. Postarali sa o to Žilinčania s Ružomberčanmi. Stretnutie sa napokon skončilo víťazstvom domácich 3-2. Minulý víkend zaznamenal Slovan víťazný vstup do Fortuna ligy. Cez týždeň však zahambujúco ukončil pôsobenie na európskej scéne. Vyvrátiť chýry o veľkej kríze mohol dnes v súboji so Zlatými Moravcami. Martin Kližan oslavuje štvrtý titul zo štvorhry. Slovenský tenista spolu so Španielom Davidom Marerom zvíťazili vo finále turnaja ATP v chorvátskom Umagu, keď si poradili s Chorvátmi Mektičom a Šančičom hladko 6-4, 6-2. Seriál Formuly 1 má nového lídra. Je ním Brit Lewis Hamilton z Mercedesu, ktorý ovládol veľkú cenu Maďarska pred svojím tímovým kolegom a úhlavným nepriateľom Nikom Rosbergom. Tradičné jazdecké preteky Mercedes-Benz Grand Prix Bratislava načali už druhú 50-ku svojho pôsobenia na Slovensku. Medzinárodné podujatie však tento rok prinieslo jednu významnú zmenu. No a dnešným frajerom je futbalista Ruud Vormer, ktorý parádne rozhodol v belgickom superpohári o triumfe klub Brugge nad Štandardom Liež. Pozrite si zoo, majte fajn večer s Markízou a aj úspešný týždeň prajem. Dovidenia.